povedal, že ešte spustejšie na zvyšok mysleli. A to čo robí? To bolo dobre. Andromeda. Dobre, dobre. Myslím, že to je vedecká schopnosť. Národ minor. Nekonečné. Maria, prejde to? No. Blíka, vieš, aj červená, to sa mu to páči. Toto je. Indikátor, je to červené, to je to. Pomôcka. Patrik, si mi povedz nejaké, aspoň takom to je. Keby som všetky by sme robili, čo to je. Patrik, povedz mi, v akom to je súhvezdí. Povedz mi, v akom to je súhvezdí. Preboha, no to je ako súhvezdí to je, však si to nevidel. Čo si šlep? Však to je Betelgeuse, ne? Jasné. Jaká sprostota sa tam má. Už horšie nemôže byť, Marian. To už je minimálny. Dobrý. Marian, neviem, či si videl jeden film. Ja som myslel na tvoje duševné zdravie raz. Ešte ty na vaše zdraví, na vaše duševní zdraví. Kristove som pri ne Patrik, povedal. nemáš tu nejaké jedlo? Nemám. Všetko Kolín, som nemáš tu jedol. nejaké jedlo? Bôčiku tiež jedem. To je tvoje pivo, či moje? No. Tvoje. Moje už nie je. Ja som chcel tak pomôcť Marianovi, akože, troška, ako... Buffet? Le buffet? Le grand buffet? Čo som mi chcel pomôcť? Pozdvihnúť tvoje duševné zdravie. Ako? Ty to darovať jeden dokument. Nerob to, Patrik, prosím ťa, nerob. No, myslím, že by sa ti to Moje páčilo. duševné zdravie je teraz na úrovni čísel od Na úrovni hojdacieho koníka. 0 do 501 a ešte plus nejaké obmeny. Super. Tony, vieš, aké mám hry pripravené, vieš, aké mám perfektné hry pripravené. 501, cricket, 27, potom asi 2, alebo aj možno aj 3, keď chceš obmeny tej hry, halky. 3 obmeny tej hry. Spolu s farbami, ojojoj. Tak tie farby sú brutálne. V jednej z tých hier musíš trafiť 3 farby. Zelenú, bielu a čiernu, alebo červenú, čiernu a bielu, červenú, zelenú, bielu. No, to je úloha taká, že to nesplní hoci ktorý šipkár. Ale elektronickí šipkári to vlastne ani nehrajú. No to si znamená, že oni sú slabší šipkári podľa... Nie sú slabší šipkári, ale sú skôr takí, že čísla, iba číslo. Napríklad farby tam vôbec nehrajú už. Ani nemôže by tam byť black, white, black, môže tam byť akurát blue, red, blue. Tam iba čisto je modro-biela, to je celé. Modro-červené, pardon. Ešte biele sú tie ako hrány, hej. Ale čísla a všetky vlastne políčka sú buď modré alebo červené. To je psycho, kámo. Keby to dali ešte v tých istých farbách, vieš, zelená, červená, ste zachovali to. Tú svetlú, čiernu, bielu, to by som pochopil. Takže možno ešte s radosťou hral tie elektronické šipky, keďže to bolo. Ale také farby tam dať, proste, že to je čisto také len zjednodušenie tej hry. Chápeš, len toto spočíva tá krása, že objavuješ tie vlastne rozmery tej hry. Dokonca, čo som minule objavil, bol aj taký her, že tam, čo som si vravil, že tam bolo iba vlastne 5, 10, 15, 25, 50, ne? Hej, 5, 10, 15, 20, alebo tak, alebo 5, 10, 20 tam boli políčka a stred bol 25, 50, hej. A potom triple double. Mám taká hra úplne iba od 5 do, sa hrali 505, nehrali za 501, ale 505 sa hrali. Každé číslo, ktoré trafíš, je nejakým násobkom 5, vieš, že stále to delí, to uberá po 5, hej. Totálna halúška, chápeš. A potom vznikol vlastne ten terč taký. A dokonca vo Walese a v Škótsku, myslím sa, že dodnes hraje aj táto hra. Taká 5-2, a tam sú asi iné hry, chápeš, úplne také ďalšie halúšky. Toto je... A to je mladý šport, keď to tak vezme. Je to v podstate storočný šport, sa povedať. Napríklad aj to porovnanie, hej, toho Mao Tse-tunga a Biblie, alebo keď si porovnáš Bibliu a Castanedu. Alebo Bibliu a modernú literatúru, to je jedno. Proste Biblia si drží svoje postavenie, kníh,
určite právom, alebo istým právom si to drží, ale niektoré témy sú tam nenaplnené, keby je to všetko iba také morálne a také nejaké halúzne a také nejaké, vieš. Sú to nejaké sféry života, ale nie je tam všetko proste. V žiadnom prípade to není všetko. Kdežto v šípkach je všetko. Nie, určite nie. Šípkach je. Kdežto v Castanedovi je takmer všetko, by som povedal. A je to modernejšie dielo, alebo taký Mao Tse-tung, ja som ho nečítal, vieš. Ale proste je to kniha, ktorá existuje povedzme 60 rokov a Biblia existuje 2000 alebo 2012 rokov, dajme tomu, že existuje, alebo 2000, alebo 4012 rokov existuje aj celá, aj to starý zákon, alebo 5000, alebo 6, neviem koľko. No, ale proste ten Mao Tse-tung je takmer tak predajný ako Biblia, vieš. Takmer, ako drží sa, Marian, to, čo si mi teraz povedala, normálne ma to skoro privádza do vytrženia, človeče. Takéto informácie sú skutočne ako... privátne. No, privátne skôr ako poukazujú na tieto stavy Ducha Svätého. To je aj myslíš, Patrik, akože nechcem nič vnúcovať, ani ja si nechcem nikomu vnúcovať, nielen tebe, ale nikomu ani inému, ale myslím, že ty si taký človek, že si nekonečne anarchista vo všetkom. Takže to sa mi na tebe určite páči. Nechceš povedať, ja či nejaký dobrý vtip? Nepoznám žiadny dobrý vtip. A všetky moje vtipy sa ti zdajú byť chabé. Máš rád vtipy o Chuckovi Norrisovi? Nie. No, tak nepoviem žiadne. Tak povedz nejaký iný. Ja lepšie nie o Chuckovi. Buď Boh, povedal Chuck, a Boh bol. Chuck videl, že to je dobré. Že tak, ja si predstavuje stvorenie sveta. Dobre, no. Super tip. No, ten most Chucka Norrisa, ne, mal byť postavený vlastne. A je, ale tak nebola. Mal sa volať Marie Terezie, ty kokso, tak toto je ešte horšie ako Chucka Norrisa. Že Maria Terezia už vtedy po Morávie mrznutej chodila v bicykel. Ako čuľov určite. Si, ale ten sútok Moravy a toto príde víne Dunaja, si, to je fakt podívané. Raz som tam bol v živote, v podstate už tam nikdy nemusím ísť vlastne, ako keby, ne. Raz vidieť Devín a môžeš aj zomrieť, ne. Dobre. Či ne? Raz vidieť Devín a môžeš ísť rovno do Bol som aj na Sandbergu. No to je čo? No to je kopec, kde sa našli žraločie zuby a tak ďalej, je veľa piesku. Sandberg. Nepoznáš to známe víno? Sandberg. To nie. Sandberg, hej. Nič to nehovorí. 1,5 litra. Ako vínko. 1,5 litra. Kámo, tak to boli také dvaja ľudia a jeden Sandberg. Dovidenia. To bolo, proste sa nedalo dopiť. S Matúšom sme si fakt dali taký trip, Sandbergový. Nemocnično Sandbergový. Myšli ku nemocnici. Tam hore. Nie, tam hore. Tam dole vlastne. Od monobloku ešte dole. Tam ku tej kotolni starej, vieš. To sú také, teraz myslím, že už zase prevádzky, alebo také troška, neviem, už zbúram. V starej kotolni a tam bol taký komín, ktorý vykuroval vlastne celú nemocnicu, všetky areály, ne. Hej. No tam išli dolu a tam mi stali Sandberg. Ty kokso. Tak ja som bol vydaný tam práve. Ešte zvyšok Sandbergu som donesol domu a som naľal Zolimu i Čučovi. Ale Zoli sebe nedal a Čučo sebe dal. Vtedy som pochopil, že aký je rozdiel medzi Čučom a medzi Zolim. Zoli je Maďar proste, on odmietne také podradné víno odmietol, vieš. A Zoli, akože, čiže za Čučo, akože Čučár, ne, tak proste si dal. Ale taký bol cigány potom, no ja som tak chodil, tak šolizoval, si ľahol a spal. Raz som dal aj mlieko, Čučovi som dal raz aj mlieko. To bolo perfektné, kam si ľahol, tak spal, iba ani sa neolizoval, iba spal. A tak občas som tak prešiel, alebo čo, tak sa pozrel na mňa. A zase tak sklopil oči, vieš, a spal ďalej. Iba spal v tom mlieku, fakt, iba spal. A Zoli samozrejme odmietol aj mlieko. Dokonca som sa dopočul ešte od Mati, našej informátorky, ktorá matka spomínala niečo veľa toho pokusu s mliekom. To je ruky neboj. To je pomelý. No, môj pes ma vždy poslúchal.
hlavne, keď si bol na tripe a keď už zo zúfalstva z toho, čo vidí pred sebou, čo si tam robíš, on chudáctro, ja už to tiež mal. On išiel s tebou vlastne potom preč. Hej, lebo už to ste, my dvaja tam stojíme v dyžďu, vieš, on to tak ešte po ten puk tam jak, tak snažil, vieš, tie uši spustiť, bo už bol fakt mokrý, ja bol tak ľúto, ja pri ňom stojím tiež mokne, ale viem, že to bolo fáži, chápeš. Čo som robil, ja to... A on tam v tej bláte, Nejko do toho pasa a som tak majal plaťa, že Svíňa. ja tu zostanem, ja tu zostávam žiť. také, hej. A Patrik stále, Maria, poď domov. No vlastne tedy, potom som mu ďakoval, že ma zachránil, že mi zachránil život, že také. Ale už obidvaja, ja aj Čučo sme mali tak dosť, že už sme už povedali si, že tomu človeku není pomoci, chápeš. A stále si sa pýtal, že kde sú ľudia, určité osobnosti. Mne sa zdalo, Majú už sa pýtal a také. zdalo, že one, že... Sever, ukáž sever, jak to Na to zavrel. koniec sveta, lebo vieš, zo stromov tekla miazga, mi sa zdalo, že zo stromov začali tiesť proste voda, že všetci ľudia zahynuli na zemi a že sme zdali iba ja s Patrikom, vieš. Ešte si tam kričal na mňa, neopúšťaj ma. A už sme išli späť s Čučom, bo už sme toho mali. No, tak si ksík v diálke, tak asi 50 metrov, si ešte povedal, keď to blate tak ešte kľača, tak pozrieva si sa na nás, vieš, že tak ideme preč, tak zúfalo, jak si nechcel, ale už si to možno ani nedochádzalo. No, ja si to Joj, Patrik, ale mne sa to zbačilo, ako si chcel zomrieť na tých hubách. Ja. Na hubách som nikdy nemal také zlé stavy, ako na tripe napríklad. Na hubách mám vždy také predzieravé stavy. Huby sú úplne, neviem, čo to nepovie. Hubičky proste. A táto úroda bola výtečná. V súrovom stave samozrejme. Už neodporúčam sušiť huby. V žiadnom prípade. V súrovom stave treba ich konzumovať. Ja som ich jedol, nakladal v stave, medom. No však to mi je jasné. A to je ešte ten lepší prípad. To je ešte stále lepšie ako sušené. Lebo sú Lebo konzervované. sušené veľmi rýchlo strácajú proste psilocybín. Veľmi rýchlo. To myslíš? Možno na tých sušených je možno tak 30% psilocybínu. Hej. Je to veľmi, veľmi prchavá látka. Chcem ešte niečo povedať. Nestamilá. Hlavne Toňovi. Ja už som zožil všetky huby. Tak som si sklíčkou húb, koľko namožené mede, v podstate celý med, som si skopal tých húb. Tak som ho nechal v drevárni. A dostal som takú chuť na huby, ne? Ale nemal som už žiadne. Tak som vylízal ten med všetok z toho sklíčka. A som bol veľmi milo prekvapený. To účinku, hej. Také, vieš, aký extrakt si tam dáš. Je štvrtinový hotman. No, bolo to veľmi príjemné. To Medík, hej. Tak som vylízal ho, fajne. Mal som lyžičku, už som vyškrapoval, Ty vole, potom robí spálil taký som. špeciálny medík, kamo. Špeciálny medík robí. No. No. A toho je strašne veľa. Maria, Ja to prosím ťa, špecializoval. šupni 2 polievka do ohňa, do záč, to mi Kámo, to je môj podnikateľský zámer. No. Vieš, koľko húb našli tí Ale ľubovňanci len? kde si to našiel, Maria? Ľubovňa. Stará ľubovňa. Tam chodia normálne, prečo všade normálne tí ľubovňanci Ale hostili. kde je to presne? Všade okolo ľubovne. No to má presne mesto a potom Nie, že hlavne smerom na... V podstate všetky lúky okolo starej ľubovne, hlavne niektoré vybrané, ale musíš natrafiť na správnu, na správne počasie musíš natrafiť. My sme sa prišli po mráze a ja mu vravím, však to nebudú žiadne hubičky, že po mráze nie sú to, oni nevyjdú po mráze. My sme sa prišli ráno a bolo taká namráza všade. Musí byť teplejšie, hej. Takže všetky tam tie lúky sú, jak som povedal, aktívne, nájdeš tam hubičky, ale musíš natrafiť na ten správne počasie. Takže nemôžeš tam prísť po mráze, alebo proste musíš také hubové počasie vychytiť. Keď ho vychytíš, môžeš prejsť za niekoľko lúk a určite niečo nájdeš. Dokonca na samotnom tripe sa nám stalo, že sme vyšli, sme boli také chatke, sme vyšli, že poďme tu ešte na tú lúku, povedal taký jeden tam dnes, že tam sú, ne? Viem, že tam takedy sa chodilo. Sme tam vyšli a sme našli ešte takých, no ja som našiel 6 a ten ďalší našiel možno ešte viacej, že takých 15-18 hubičiek sme ešte našli čerstvých, ešte sme si dali ešte na tým tripe. A to každý z nás jedol takých, a viem koľko možno aj, tá Tony mu donesol, že takých 15 či koľko. Ešte s tými čerstvými, to čo som ja našel, to som uložil pre Tonyho, bo som vedel, že si chce dať, ne? Keby som vedel, že si doma, tak donesím ešte viac. Ale to ja som si dal asi tradične takých 60, 70, možno 80 hubičiek. A bolo to úžasné, zase, tanzujúce stromy samozrejme, komunikácie, okolí. A hlavne pozorovanie energií, kamaráde.
som dokonca zistil, že napríklad v tej komunistickej mozaike, starej ľubovne, taká komunistická mozaika, som pozoroval, vieš, veci, že ako vyžarujú energiu. Napríklad také zarastené údolíčko, také kroviny a stromy, vyžarovali takú dosť silnú energiu. A napríklad také pole, zorané pole, hoci je zahnojené, takú minimálnu, takú úplne takú min. Som prišiel do mesta. Cintorín vyžaroval takú minimálnu energiu, takú mini úplne. Všetky ulice, bytovky, takisto, hej. A som tak hľadal proste zase tú takú, ten pomer medzi tou energiou takou, čo vyžarovalo toto údolíčko, ne, a tie stromy a to pole. A prišiel som k tej komunistickej mozaike. No, teda. Tá vyžarovala celé duhové spektrum, celá žiarila, normálne žiarila, som videl, som ju pozoroval z takých, normálne, že som sa ešte tak hambil, chodil okolo mňa ľudia, tak stojím pri tej mozaike, pozorujem, ne. Neviem, koľko som sa stalo, 3 minúty, 4, možno 5 minút. 5 minút? Zastavil som, najprv tak pomaličky išiel, potom som sa stavil, som ju pozoroval, potom sa pomaličky odchádzal. Fakt, tá komunistická mozaika, to bolo vidno, že... Čiže teraz začneme všetci dostávame voľne pozerať na komunistickú mozaiku. To, čo tým chcem povedať je, že vlastne tú energiu, ktorú som našiel v tom takom úzkom páse tých krovín a stromov, som našiel podobnú aj tej komunistickej mozaiky. Ináč všetko bolo také sivé a také matné, vieš, také low energy, lower, battery is low. Ale tie niektoré proste časti lesa alebo proste krovín boli také energickejšie. A v tom meste zase všetko bolo skoro sivé, veľa vecí boli sivých, ale tá komunistická mozaika bola fakt nádherná. Proste bolo vidno, že to človek spravil zo srdca, ja som si fakt uvedomil vtedy, aká je vlastne krásna. Že proste toto spravil niekto so srdcom, vieš, proste, že je to také jednoduché, to také, keby, vieš, to komunistické súdružské umenie, to tak nazývam. Ale proste tento to robil tú mozaiku, musím povedať, veľa lásky a takého, by som povedal, citu. Veľmi veľa. Dokonca ešte potom, samozrejme, Ľuboviansky hrad veľmi dobre žiaril, zaujímavo teda. Ten som pozoroval asi tak, no, v podstate v kúse. Ale potom ešte myslím, že niektoré objekty tak viacej žiarili, ale už bolo menej. Čoraz menej. Chlapík, teraz to milión vypil. Nie, ja som nevidel pivo. No, skoro. Patrick, give me some food. Food. Ja, cukrátka. Food. Toto je jediný glukóz. No, alkohol. Fruktová. Dáme si nejakú polnočnú. Glukózu. No, zase no. A vieš, zajtra žutová. To už viem teda. Vieš, aké je menu, dnešné menu? Lepšové, ne? Lepšové. Dnešné menu. Svinia. Lepšové a tchone. Petržel nemáme, nemáme petržel. Môže tam byť ešte olive oil, ale nur Einbischen, možno ešte horčica. No, to mi dneska ti odpovedal. Dobre, nechaj to dáme, hej. Keď tak ja to všetko zjem. Nechceš dať ešte nejaké polnočné menu, Patrik? Marian, ja som zjedol toľko búčika, že by ma sa vyšiel trafiť. Ja nechcem už sa prežívať. Prečo si nám neznesol trošku búčika? Pretože som už zjedol, nechápeš to. Čo teraz mám vybrať? Dáš ku pivka? Nie, to páre, Vláďa tam. nerob to. Tu máš ten búčik. Vieš, ale alfa samec, Patrik. Mláďa to tvoje, ktoré živíš svojimi vlákami. Poďte moje mláďatá. Satanské mláďatka, poďte sem. Ja som Patrik, je to odpostav. Ja vás naučím, ako sa ste pravým satanom. No, a teraz. Tak si predstavuješ, že ja, hej. Tak si predstavuješ. Dobre si predstavuješ. Pekne Taký vlastne taký vláknitý satan. Satan vláknitý. Otecko. Poďte, idete tam satanského zvláhľadného. Vábnička ešte. Satáni zbiehajú sa do centra klubu s Patrikovi, ne? Patrik tak navábi na kanály, na pivo, na cigaretky, alebo ešte na nejaké ľahké ženy, neviem, na všetko možné nás ľubuje. Horí doli, to sú úplne všetky satány, vieš. Jedného tu už také máme. Kraby, vieš, také kraby z okolia. Jedného tu už máme, dokonca je kráľovský. Dokonca dvoch. Dvoch dokonca. To je moja svinia, rozvám sa. Som satán a to je satanová svinia. A vozíš si tú svinu tiež na lancušku? Občas, keď to požaduje, ale iba keď to požaduje sama. Dobre. Keď chceš na prechádzku, tak ináč zakrochká, ako keď to jedlo, alebo keď sa proste... Ešte ťa chcem, Marian, poprosiť, aby si mi predstavil, ako zakrochka to je tá sáber, svinia, keď chce jedlo, keď nechce ísť na prechádzku.
Ja si to zamätám, ona to vie. Ja keď to počujem, tak viem, že to je to ono. Tak toto je vrchol filozofie. Ja keď to počujem, tak viem, že to je ono. Super, no. Ako... Ináč, Patrik, môžem sa ti priznať, že Zaslúžiš si niekoľko dobrých bodov. nekonečno prehovára k ľuďom rôznymi spôsobmi. Dobre vieš, že prehovára aj takými Prehovára, veľmi prehovára. zvukovými efektmi. A často hlavne v noci, ne? Efekty, ne? No. Keď vieš, že keď sviet souhlasí, ne, že čo sa stane, také zvukové hlavne. Ne? Ty tomu už neveríš, že Patrik? Dobre. Dobre, sme na inej vlne. Super. Patrik, pusti mi nejakého smetanu, alebo napríklad, hej, pusti mi smetana, blaník. Dobre, tak pusti Vyšehradov. Čo na to hovorí Svíňa? Svíňa mlčí ako vždy. Si môžem povedať, ako kričali svine, keď to je. Takže. Tak kričali svine, keď to je. Ty vole, strašne kričali. Keď baba tam pri nich robila, čuchala bandúrky, alebo rumpy, alebo to ne. Píjala. Šiala, úplne. A potom zrazu. Ty kokso. Čo bolo potom? Potom začali rýpať stenu občas. My máme po tých steniach dostali také stene, také vieš, keď potrebovali nejaké minerálne látky a vápno a neviem čo všetko, cítili tam vápenú omietku a toto všetko, ne. Piesok, ktoré všetko rýpať do scény. A to si to počul cez slnu. A také zvuky, také celá scéna sa otriasala. Ale ten babín dom určite je postavený lepšie, čo sa týka statiky, ako ten náš. Náš dom je odpostavený, typa, to je neskutočné, keď na podlože sme museli natrafiť, keď tvrdšie, tam sú také vibrácie, tak sa otriasajú, prejde nejaké väčšie auto, plne rinče, všetky sklá, chápeš, dvere, všetko, proste podlahy. Ale však to je typický satánsky príznak, ne? To nie je to príznak, to na takých miestach by sa mal byť proste pri schvaľovaní toho procesu stavebného by mal prísť nejaký odborník na túto seizmológiu, na to všetko. To je doktor Satán, By mal schváliť alebo vyvrátiť proste ako keby možnosť postavenia na tomto, práve na tomto mieste, a v takej hĺbke a takto je. No, lebo proste toto myslím, že nikto vtedy neriešil, a jednoducho cez podložie, cez cestu, cez všetky tie proste styčné plochy, proste vibrácie prechádzajú. Prejde také väčšie auto, a toto nerinčí celý dom, alebo také lietadlo, hej, toto všetky domy, alebo okna zrinčia, ale okolo nás, keď prejde po tej dráhe, tam je auto za ty vole. Alebo keď takto zavrie prúče dvere, vieš. Že sú také toky, akéby, som povedal, vzduchu v dome, tak to zavrie prúče tie vchodové dvere, buď jedna alebo druhé. A úplne zrinčí celý dom a moje dvere, tak zrinčia, chápeš. Som si ich vypchal, ja som robil také vychytávky, že som proste vypchával servitkami a takto. Nakoniec som si povedal, že to mám v piči. A potom som nastavil tak tvrdý spánok a proste taký tvrdý odpočinok a taký malfičizmus, čo počas spánku, že nepočujem nič a na nič sa už nebudím. Konec, proste problém vyriešený vlastne. Občas, keď tak ráno sa prebúdzam a keď to zrinčí riadne, tak mi to trošku ešte vadí, ale väčšinou mám taký tvrdý spánok, že nepočujem. Perfektný sa to nechá. Marián, prosím ťa. Žiadne pivo, hej. The last one. Patrick, The last one is yours. Tým ešte by mali byť 3. No. Len tak. To nie. Že zajtra si môžeš prísť zahrať číslo. To je 10. do 11. musíme stihnúť 5 hier. Kvótny. ale večer. No veď večer. Ne? Áno, by to bolo ťažšie. No, to je také po 11. zase, no. Po 11. by sa to dalo. Dalo by sa to o 11. Hej?
To ideme zajtra na 11. Dobre. No, alebo Dobre. ešte ráno, alebo večer. Dobre, keď to nevyjde ráno, tak to vyjde večer. Ak to vyjde ráno? Čo? Ak to vyjde ráno? Vyhráš. Okolo tej 10. 11. som úplne dead. To neviem. O svojich činoch takmer nič. Ja si myslím, Marián, že 24 hodín denne nevieš nič o svojich činoch, ale to je môj osobný názor, samozrejme. No a čo povedala Martina naposledy? Čože to sa... Drogista na Šťastky? Nie, tam sa jednalo o iné veci, proste tam... Stavy mysle, vedomia, toho psánia, a toto. Čo, niečo si mu dal mlieko, niečo. Že ja som mu dal mlieko, hej. Áno, že bol mimo ako... Nereagoval na povely tej trebávosti, tak som si vedel. Ne. Ty kokos. No, mňa počúval ty. No On hej, povedal, že príjem, že poď ku mne, tak išiel ku mne. Poď ku mne a daj si mlieko, išiel ku mne a dal si mlieko. Pádom. Na huby. Potom taký príkaz, tak trochu nepočúvaj rozkazy. To mi povedal, že som povedal, že nikoho nepočúvaj okrem mňa. To som mu povedal. To je jasné, že iných ľudí nepočúval, že to je logické, ne, ty vole. Nakoniec sme zistili, že vlastne Čučo počúval len Satána. No veď jasné, Satánov že povel. Najviac počúval mňa. Občas sa stalo, párkrát sa stalo, že tak utekol za srnou, že som ho nedokázal privolať. Ale potom vždy sa vrátil ku mne. Jak to našiel? Však nejak ma našiel, ne? Len tak. On naháňal tú srnu, sa vybláznil a sa vrátil späť ku mne. Ale potom sa ešte raz stalo, hej, toto bola fakt krutá zrada, že išiel na triple s tebou vlastne a nie za mnou. Lebo videl, že čo No, to bolo veľmi dobre pozoroval tým jedným okom tvoje nenásytné pohyby v tom blate. Ako skutočne... Marián, škoda, že sa nemá kameru s sebou, lebo... To by bolo dobre To videо, by ne? ani na YouTube nedovolili, to by bolo ilegálne. No. Total satanizmus. Ona vyjazd platem. Brutálna. Skutočná. Ja tu zostávam, ja tu budem žiť. Neopúšťaj ma. Taký vážny secret. Neopúšťaj ma. Neopúšťaj ma. Tak ako keby mimozemšťan. Vieš, také... Ale ja som si spomenul tedy na jeden sen. Som mal taký jeden sen, ešte pred tým tripom, ako proste taký podobný typek, som mal takú kapucu, ne, a ruksak. Tak takého typka som videl proste vo svojom sne a niečo som s ním tam riešil. Ale jak si to dokázal robiť? Neviem, jak som to dokázal urobiť, ale pamätám si presne na... No, presne si to nepamätám, ale viem, že vtedy na tom tripe som si spomenul na ten sen. Čo sa ti páči? No. Ten sen. Ten sen sa mi páčil viacej ako ten trip, ale vtedy som si fakt myslel, že to neprežijem, alebo že proste všetci ľudia skončili, že o smrti som mal viac myšlienok, o smrti, tak nakoniec to skončilo tak, ako každý trip skoro, som skončil vo vani. V tej vani... Plno krvi. Nebolo plno krvi, ale som si myslel, že to je také chemickej vode, vieš, také plné takých ťažkých kovov, tak pustil tú vodu, také psycho, vieš, proste všetky tie zvuky, také kovové, vieš, proste ozvený a si predstavil všetky tie rúry, celý ten dom a celú tú spoločnosť, ktorú žijem, všetko si si predstavil, vieš. To bol ťažký kúp, to je fakt. Taký, by som povedal, platinovo... Uránový. Platinovo ortuťový. Ešte na tú ortuť som si spomínal, že ty vole, ja sa kúpam v ortuti. Fakt to bol masakrálne pohľad na moje telo, ty vole, to bola taká halúška. Všetko som tak videl, vieš, proste také celé svoje telo, ne. Ty kokos, to som ja, som tu na takej sračke proste, úplne. To si neustále, dá sa povedať. A všade sú okolo mňa sračky proste, úplne, vieš, všade proste teče močovka, všade teče tá voda hnusná. Všade sú také ortute a olovo a proste benzíny, ne, proste masné škvrny. Všade sú veru. Takto to vlastne teraz, ak si to vykresol, takto ťa poznáme. Taká ekologická vlastne retrospektíva dovnútra, vieš, smerom. Ale aj na voda. Sračka, ináč povedať. To bol ťažký kúpeľ úplne a to bol ten taký kryštálový, ale ten prvý bol dobrý, ne? Taký hnedočervený kryštál, taký jak Betelgeuse. Ale ten bol potom taký jak malý, taký maličký, taký jak soška, také bíle, ne? Že tabletka je to malá. Tak ten bol brutálny. Potom som mal také stavy a som išiel do kúpeľa. A raz ešte na hubách som išiel do kúpeľne a to som nemal robiť kamarád. Moja sestra pozerala panelák a som taký počul. No. My poznáme si tu celú výhľadu. A ten mi syn, no. On bol vhodný na orgány, ne? A povedal, že
bežame, a také chytíme ho, také, úplne také halušky. Skoležeme ho, hej. Také som mal pozor, všetko som z toho počul, také totálne halucinácie som počul z toho seriálu, vieš, som počul. Som ležal ani na hubách, tak to bol jediný možno zlý stav na hubách, ktorý som zažil, ale na všetky boli perfektné. To bol taký kúsok, nie že zlý, ale taký halúzny, vieš, proste. Ale to bolo sa 66 húb, alebo tak nejak. 70, 80. Ja som mal najväčší trik, keď som si dal 3 tieto kryštálinár, čo som nemal, som to celú... To si teraz zverejnil také, toto videa, alebo fotky z toho si zverejnil, ne? Z čoho? Z toho triku. Čo si? Hej, tam máš také zverejnené. Kde? No, myslím, že hej, tam bol proste pod košárom a tam dali, kde... Tak keď Sáde a tak. jedine ešte som mal staré fotky, ale toto nič, to nebolo nič, to bol čisto cesta do neznáma. To bola veľmi veľká cesta do neznáma. A to si dal tie Ačkové, či tie Bčkové? Najlepšie, som dostal. To je prvý kryštál, hej? To je najlepšie, všetko čo prišlo. Poviem tak, že cesta kolem sveta byla veľmi zaujímavá. No, ale sa ten... Také veľké skrylaté, tieto hodné mravce som videl. Ty kokso. Okolo mňa chodili, som sa ich nevedel zbaviť. Ten... jednoznačne znal ako najlepšiu skúsenosť, jednoznačne to video, dneska vidno. Jednoznačne. Tak to je skôr taká... Ani Durman, ani hubičky, ani LSD, to sa tomu nevyrovná. Proste to bolo fakt top. Fakt by som si veľmi nadal ten Classic Entertainment. Proste Classic Mescalito, to by som... Myslím, že to je pre mňa také to by bolo sprostredkované poznanie. Aj keď tie hubičky sú veľmi, veľmi dobré, aspoň ako som tento rok zistil. Tento rok, vlastne 2012, táto sezóna je posledná. Odporúčam všetkým konzumovať čerstvé hubičky psilocybin. Všetkým, ako na miesto svätého príjmania v podstate to povedať. Toto je tvoje posledné slovo. A už žiadne iné z tvojej papule nevyjde. Alebo inde. Niekedy strašne krutý. Ale kdeže? Slovenský, hej? Slovenský. Po slovensky rozprávame teda. Ale ešte keď, nechápem, prečo ma nemáš rád, keď teba Patrik mám tak veľmi rád. To je milé, to je skutočne milé. Nechápem, prečo ty ma nemáš rád, alebo... Nádherné, je to veľmi vzrušujúce, by som až povedal to, čo mi teraz hovoríš. Vidím, že tvoja láska ku mne je veľmi nekonečná. Predpokladám, že je určite večná. Hlavne verná a večná a napriek všetkým okolnostiam. Tak toto, hlavne tie okolnosti, by sme mohli povedať, že sú veľmi ťažké, no. Nám znepríjemňujú vzťahy, dá sa povedať v obci. Mnoho okolností nám znepríjemňuje vzťahy. Môžeš mi prezrieť ešte nejaké novinky, čo vieš o mne. No, tak čo si budeme predchádzať, keď už toho toľko vieme, ne? Tak... Ja zajdem za tom Martinou niekedy a sa s ňou rozprávam. Nie, prečo sa s ňou rozprávať? Čo ty rozprávať? sa vlastne rozprávať o mne, so mojím chrbtom, s Patríkom ešte a on potom mi to vyhadzuje na oči. Ja tu si poviem, keď to je tam. Nehovorí, prosím. Hej. Ja to chcem vedieť. Povedz jej niečo iné. No tak, skrátka. Ale však ja chcem vedieť, ja som jej toto niečo iné som jej povedal už 1000-krát. A čo povedala? Vždy bola taká... No to by ma neutrálna. veľmi zaujímalo. Taká Čo ona povedala, tie tvoje neutrálna debata. výstavky? Neutrálna debata vždycky bola s ňou, vieš. Ako to skončilo? Tak som sa vlastne nič nedozvedel, ale od teba sa permanentne dozvedám, že proste to a to... Ale však to sa reči šíria, kamaráde. Ty kde žiješ? Mimo obce? V lesoch? Ty koko. To je paráda. Šalený satanizmus. No, paráda. No myslím, že som to celé natočil. Toto, nepodarilo sa to. Ale áno. Bude mať pekný darček k narodeniu.